Vážení prítomní, dámy a páni, mene výkonného výboru penzistov miestnej organizácie invalidov práce v Kisáči srdečne vás všetkých vítam na druhej výstave maliarov amatérov členov našej sekcii, ktorá sa menuje Michal Gerš. Na zasadnutí výkonného výboru dňa 19. apríla 2013 roku sme doniesli rozhodnutie, že zakladáme sekciu maliarov amatérov pri našej miestnej organizácii. Pomenovali sme ju po našom členovi, kisáčskom rodákovi Michalovi Geržovi, ktorý účinkoval aj na prvej kolónii, ako i neskôršie na výstave, ktorá bola 14. júna 2013 roku. Michal sa veľmi potešil k nášmu rozhodnutiu a sľúbil, že členom sekcie bude prakticky pomáhať, aby sa stali naširoko nádaleko známymi maliarmi amatérmi. Žiaľ, Michal 22. augusta 2013 roku nečakane umrel. Rozhodli sme sa, že kolóniu maliarov amatérov budeme organizovať každý rok v júni. Tohoto roku bude na Starej Fare 28. júna od 8. do 16. hodiny. Pri zakladaní tejto sekcie maliarov amatérov cieľom bol, aby sme zoskupili všetkých amatérov maliarov v Kisáči v jeden organizovaný celok a zabezpečili im zodpovedajúcu miestnosť pre stálu predajnú lístkov. Aby ich obrazy nestali v ich domácnostiach nepovšimnuté. Aby si ich snahu mohli čiastočne aj finančne náhradiť. Aby si Kisáčania a hostia, ktorí navštívia Kisáč, mohli navštíviť aj túto stálu výstavu, aj kúpiť obraz, ktorý sa im zapáči. Mienime sekciu amatérov maliarov prešíriť aj na mladšie generácie, zvlášť do základnej škole, aj škôlke prešíriť, a na tých, ktorí sú v Kisáči a ešte sa nezapojili do sekcie. Aby nám sekcia nezanikla, ale naopak, aby pustila hlboké korene a slúžila na česť všetkým Kisáčanom. Sekcia má 14 členov. Táto výstava zapadá do programu 21. detského kultúrneho
výstave sú vyložené vyše 50 exponátov. Ďakujem a prosím Michala Žurovku, maliara a novinára, aby sa ujal slova a otvoril výstavu. Nech sa páči. Kisač je osada, ktorá právom môže byť hrdá na množstvo výtvarných umelcov, už či školení a profesionálnych, alebo tých s prirodzeným výtvarným nadaním, ktorí majú ochotnícky zo záľuby. Svoj príspevok k 21. detskému folklórnemu festivalu Zlatá brána v podobe kolektívnej výstavy prikladajú aj členovia výtvarného kružku Michala Geršu, ktorý pôsobí pri miestnej organizácii penzistov invalidov práce a Kisáči. Na tejto výstave v škôlke Lienka výtvarné diela verejnosti predstavujú 11 autori, a to rôznorodou paletov umeleckého podania s názorneným motívom. Kisáčski maliari sa popasovali s výtvarnými prejavmi od incity až po realizmus. Zuzana Grňová úprimným maliarským štýlom, pripomínajúcim vyšívané kuchárky, stvárnila rozprávkový príbeh z červenej čiapočky, ako i dedinské motívy. Michal Gerša, maliar, podľa ktorého je aj pomenovaný tento výtvarný krúžok, i keď nie medzi nami, sú tu jeho nádherné diela znázorňujúce rovinu, zimu, práce v poli, Ježiša Krista a modlitbu dieťaťa. Vedúca krúžku Mária Slaviková sa predstavuje presvedčivými realistickými portrétmi, krojovanými ženami a ponúkla nám aj svojrázne zobrazenie biblického nočného kúpania Kačeby. Nové meno na kisáčskej maliarskej ochotníckej scéne je Anna Harianová, kisáčanka mnoho rokov žijúca v Nemecku, ktorá sa v súčasnosti zapája aj do kultúrneho života kisáča. Ona sa šikovne vynachádza v maľovaní ako krajine, tak v galeríny a starodávnych zopúľ. Mária Pániková sa v svojej tvorbe nadchýna rovinou, dedinou, koňmi a vnúčatami, čo potom s veľkým zanietením stvárňuje na plátne. Pán farár Ondrej Marčok pokračuje v maľovaní jedinečne podaných úchvatných krajiniek. Zuzanu Ferkovú najnovšie inšpirovali kvetinové zátišia, tiež krajinky Žena v kroji pred kostolom, ako i Aniel strážny. Zuzana Petrušková idylicky stvárnila dedinku, Saláš dievča s kozliatkom, Lucia Lamče. Jan Kulík vystavuje folklórom inšpirované kombinované drevorezby a najnovšie prekvapil i užitkovým umením v podobe unikátnych lám zhotovených zo starodávnych škripíc. Jaroslava Branková nám ponúka jej individuálne videnie labutí, roviny a lesa. Kristýne Srnkovej učarí milé zvieratka, ktoré znanecky stvárňuje realistickým spôsobom a je tu jej obraz krojovaného mladého pára. Na záver možno konštatovať, že kisáčski maliari obchodníci sa v posledných mesiacoch veľmi aktívne zaoberali novou tvorbou. Kiež by ich zanietenie neopúšťalo s odkazom a výzvou na rozvíjanie ich nových individuálnych maďarských nápadov na radosť všetkých. Výstava je otvorená.
cestičkou stromoradí. Gumilej večer chodí, mám milu, mám dievča, z nového kysáča, až do rána pri nej stojí. Mám milu, mám dievča, z nového kysáča, až do rána pri nej stojí. Už pole ránom honia, má milá vyprevať ma. Už pole ránom honia, má milá vyprevať ma. Vyprevať už je čas, sadni si ešte raz a potom sa rozídeme. Vyprevať už je čas, sadni si ešte raz a potom sa rozídeme. Obaja sme plakali, keď sme sa rozchádzali. Obaja sme plakali, oba do jedného. Rušníčka bielého sme slzičky utierali. Oba do jedného. Rušníčka bielého sme slzičky utierali. Keď som šiel od poľava, počul som muziky hlas. Keď som šiel od poľava, počul som muziky hlas. Muzikanti hrali, teba vydávali a ja som tam za dvermi stál. Muzikanti hrali, teba vydávali a ja som tam za dvermi stál. Sviet mesiačik z večera moje milej do dvora, posviec chodníček do pitvora, tam, kde je mamila. Posviec chodníček do pitvora, tam, kde je mamila. Prišiel som do pitvora, milá ma privítala, podala mi jednu stoličku, sadni si Janičku. Podala mi jednu stoličku, sadni si Janičku. Chvíľku sedeli, potom sme sa preč brali. Nech nás nevidia tvá mamička, poďme do hájička. Nech nás nevidia tvá mamička, poďme do hájička. Veru, je to pekná vec, dievčatko aj mládenec, keď spolu hajku špacírujú, aj rádi sa majú. Keď spolu hajku špacírujú, aj rádi sa majú.
Mamo moja,